aby dosiahol neskutočné. Mišok je pre nás veľmi dôležitý a ja nemôžem odísť. Musí veriť... Matka Veronik zomrela, keď ju ešte dojčila. ...v nepochopiteľné. Ja chcem nasledovať mapu naozaj. Kde je Jake a pán Bob? Zahrávame sa s ľudskými životmi. Na to ste mali myslieť pred vyplatením šoku. Myslím, že som videl vašu sestru, vaše dvojče. To ťažko, som jedináčik. Je možné, že sme sa už stretli? Pochybujem. Tvrdila si, že na izbe číslo 6 nikto nebol. Dotyk dnes o 22:30 na Jojke.